Želám vám všetkým pekné popoludne, pekne vás pozdravujem. Verím, že ste mali pekný deň a ak náhodou nie, tak je čas to zmeniť. Možno tá nasledujúca polhodinka vám v tom pomôže. Tá nasledujúca polhodinka totiž má svoj námet, môže byť zábavná, môže byť poučná, môže byť skrátka tak príjemná, aby ste s nami zostali. Ešte raz vás pekne vítam. No a využijem tú dávku interaktivity smerom k vám, televíznym divákom, pretože tento program je samozrejme aj o vás a budeme radi, ak sem prídete. Tak sa musíte ale prihlásiť veľmi jednoduchým spôsobom SMS-kou v tvare VS a odošlite ju, ak to máte naozaj iba VS, nič viac, odošlite ju na číslo 7400. A je to. Máte to. No a teraz sa môžete sústrediť na to, ako bude napríklad aj súťažiť Peter, ktorý tu je s nami. Pekne vás pozdravujem. Dobrý deň. Peter. Vy ste nemali dlhú cestu, vy ste len toť z Bratislavy. Tu z Bratislavy, to znamená, že za rohom z Petržalky, áno, vy pracujete ako grafik. Áno. Čo je na tej práci také zaujímavé? Že retušujeme obrázky, je to zaujímavé. Že... A vy ste ten, ktorý robí zo škaredých ľudí pekných? Áno. Vy ste aj zo mňa fešáka vedeli urobiť. Zase všetko. Keď je materiál. A teda ja by som vám poskytol hrbu dobrého materiálu na retušovanie. Áno. Určite áno. Ale medzi vaše záľuby patrí napríklad futbal, rekreačný alebo stolný tenis. A vy máte v práci krásnu prezývku? Barney. Od čoho je to odvodené? Prečo vám tak hovoria? Asi z tej rozprávky Flintstonovcov asi. Stále to pochádza. A čo, že vy chodíte na nejakom kamennom aute, alebo len tak so šatkou okolo pása do roboty? Nie, to je asi z priezviska poskladané. Aha, že priezvisko sa podobá, nebudeme ho teraz hovoriť, sa podobá tejto. Dobre, Barney, tak držím palce. Ďakujem. Toto je Peter. Dnes tu máme dve Martušky, tak vy, pani Martuška, budete Marti. Dobre? Dobre. Marti, to sa tak zle vyslovuje, keby som vám hovoril, že Martula. Nie, to by sa vám nepáčilo? Nie. Dobre, tak zostaneme pri Marti. Dobre, Marti, čo robíte takto, keď nie ste tu? A ste Dobrý deň. V práci. Dobrý deň. Podnikám, som pedikérka. Aha. A pedikérka to znamená, že... Postaram sa o vaše nohy. A o ručičky nie? No, keď chcete aj o ruky, ale skôr o nohy. A to ja by som sa aj celkom hanbil niekomu len tak nohu otrčiť. Čo ja viem, ja som to nikdy nerobil. Chodia aj muži napríklad? Áno. A chodia tam len tak z nejakého rozmaru, že chce mať krajší nech na palci, alebo je to tak zdravotne? Väčšinou majú nejaké problémy, tak chodia. A vy ich zbavíte? Áno. Lepšie sa im kráča? Áno. A ešte ma zaujíma celkom ten váš koníček. Je naozaj krásny. Ten váš koníček je patchworking. Dobre som to povedal? Áno, dobre. Čo to je? Lebo v živote som sa s tým nestretol. No, je to vlastne ručná práca, ktorá pochádza z Ameriky. Je to zošívanie malých kúsok látok do väčších kusov. Dáme tomu obrus nejaký pekný. No, aj obrus, ale to nie je práve typické pre patchwork. Skôr deky, vankúše, chňapky. Aha, a máte doma teda krásne patchworkové vankúšiky a tak? No niečo mám, niečo som rozdala. Toto je pani Marti. Matej, pekne pozdravujem. Dobrý deň. Bezpečnostný technik, to znamená chlap, ktorý sa stará o nás, aby sa nám nič nestalo v práci, predpokladám. Áno, máte pravdu. Ako sa vám pracuje na pozícii bezpečnostného technika? Treba veľa riešiť a upozorňovať? Podľa situácie. Sú situácie, keď je roboty viac, niekedy je voľnejšie. Vy ste vlastne taký trošičku strašiak pre zamestnancov, nie? Jano, kde máš prilbu? No, prečo máš zapnuté montérky, keď nesmieš? Ja až tak toto. Nie, ja robím inom, no, jasné. Smer. Iným smerom sa to uberá. Cykloturistika je váš koníček. Tak, v zime sa to asi neprevádzkuje, tento šport? No, viac menej, nie. Tak sa tešíte na jar? Cez leto to tých 20-30 km deň. Toľko našlopete? A nebude vám robiť problém, keď tu budete pol hodinku len tak stáť? Nie. Určite nie. Toto je Matej, pekne vás vítam. Okay. No a toto je ďalšia pani Marta. Dobrý deň. Pozdravujem z Popradu, dlhá cesta. No, tak celkom v pohode, no ale... Išlo to. Len aby to malo efekt nejaký. Aby presne. Pani Marta, vašou záľubou, vy už ste na dôchodku? Ja už som na dôchodku, hej. Niekedy si chodím aj privyrobiť, no ale tak... Nebudem sama hlivieť doma, lebo som celý život bola medzi ľuďmi, takže treba to, potrebujem tú aktivitu. Takže vám je to dobre teraz medzi nami. No zatiaľ áno. Tak sa tu dobre cíte. Medzi vaše záľuby, vy ste mi to povedali, patria knižky. Tak knižky, Čo v nich hľadáte v tých knižkách? Povedzte mi, prečo sú pre vás taký lákadlo? Osudy proste mladých žien a jedno s druhým. Sú tam aj osudy starších žien. A proste vždycky sa niečo z toho dá vybrať pre seba. Je to naozaj aj tak, že si žijete život nejakého knižného hrdinu? Ale tak zase až tak nie. No ale niekedy sa nájde aj ten
kúsok môjho života v tých knihách. Nie, že by som bol knižne nevzdelaný a pýtal sa, na čo sú knižky, ale ma to tak zaujímalo celkom. Ďakujem veľmi pekne, Marta, držte sa v hre Vojna slov. No, a samozrejme, tá Vojna slov nie je len o rozprávaní, keď toto je veľmi príjemná časť našej súťaže, ale aj o tých slovíčkách a tie vám ponúkneme aj v prvom kole. Ideme do toho. Asi viete princíp toho prvého kola, je to inak najdlhšie 6-minútové kolo. Ja vám ponúknem nejaké slovo, nie celé, iba začiatočné písmeno, vďaka indíciám ho doplňajte. Ja si myslím, že to môže byť celkom zábavné. Tak poďme do toho. To vaše prvé slovíčko sa začína na písmeno aké? Už vidíme P a indícia za 400 bodov. Končíme, ak ju interpretuje labuť. Marti? Pieseň. Labutia pieseň. Dobre, máte 400 bodov. Slovo na K. Odrátáva roky. Skúste, Peter. Kolobeh. Možno tiež, ale chceme iné slovo. Malý vtáčik. Aj vám pomôžem? Asi taký. Nič, tak ideme ďalej. Vyskakuje z hodín. Aha, už je to jasné, Marti. Kukučka. Slovo na O. Nasýtený uhľovodík. Marta. Oksan. Dobre. Máte načítané, alebo ste vedeli? Ja mám chemickú priemyslovku. Jo, no tak aký problém. Toto bolo ako z prvej triedy chemickej školy. Tak, poďme doplňať toto. Viacboký ihlan. Je to za 800 bodov, je to zlaté slovo. Mám ďalšiu indíciu. Ihlanovitá stavba nad hrobmi faraónov. Skúsime, Peter? Pyramída. Pyramída, dopoďme to, je to tak. Skúšajte to aj vy doma s nami, možno zužitkujete niekedy tu v štúdiu. Slovo na S. Umelecká alebo iná výstava. Čo poviete na túto indíciu? Nič, neberieme, tak nech sa páči ďalšia. Krajčírsky aj kadernícky. Marti. Salón. Vám sú tie salónové veci blízke ako pedikérke. Nedovolený zákrok. Matej? Faul. Skúsime to doplniť, je to tak. V cyklistike žiadne fauly neplatia, predpokladám. Auta. Jedine, keď človek spadne však. Vtedy to boli ako po faule dobrom. Robí to často a veľa a bez kontroly. Kto alebo čo? Tak za 300 bodov. Neudrží rovnováhu. Matej. Opilec. A úplne najhoršie, ak je na bicykli. Matej, vám sa to už niekedy stalo? Stalo sa už. Fakt? Fakt. A to boli trošku, nie? No, bol som mladší. Áno, ťažko sa ide potom s bicyklom vedľa domov, nie? No. A ja mám tiež takých kamarátov, ktorí keď idú na cykloturistiku, tak nevolia trasu, že kde sú najkrajšie kopce a príroda, ale kde sú husto osiaté krčmy. Tak sa má. Návrat je ťažký potom. To je tá správna cykloturistika? Nie je to veľmi správne, ale to ale poteší. Dobre, poteší možno aj ďalšie slovíčko, ktoré máme pre vás pripravené. Nech sa páči, je na P. Rozprávková úloha Giulietty Massiny. Skúste, Peter. Perimbaba. Perimbaba, známa. Bezprávne obyvateľstvo antického Ríma. Skúste, Marti. Plebs. Plebs? Dopoďme to, výborne. Bodíky vám naskakujú, ešte máte trošku menej ako 3,5 minúty. Gigant je jedným z nich. Peter. Nič? No, tak bez vás už teraz. Ideme na ďalšiu indíciu. Do polievky aj do placiek. Marta? Korenie. Korenie nie, i keď možno máte pravdu. Polievková zelenina. Matej. Kalerab. Áno, na toto sme mysleli. I keď pokojne s tým korením, len neviem, či by sa nám to tam zmestilo. Za 800 bodov indícia. Ženy pri nej plačú. Peter. Telenovela. Vidím, že to bolo rýchle. Máte aj vy nasledovanú nejakú. Nie?
Žiadna Julia sa vám tam nepáči, či aké sú tie telenovelové postavy? Nie. Ani Juan Carlos, nič také. Ale znalosti máte. Bolo to správne. Poďme na indíciu. Nech sa páči. Máte už za 400 bodov. Naliatie. Tak dám inú. Dám za 300 bodov. Spájame ju s krvou. Máte, nede vám to? Marti? Infúzia. Infúzia je dobré. Vyblokovali ste sa, Matej, viete o tom. Takže treba dávať pozor na tú zelenú. Svätá je v Ríme. Čo vám tam vychádza? Svetica nie. Svetica nie, na toto slovo nemyslíme, inak ju pozná aj človek. Peter. Stolica. Na toto slovo sme mysleli. Stolica. Netrúfnem si ani povedať, aká by bola tretia indícia. Pri slove stolica. Prezývka Evičky a Bonnie, Evičky v Bonnie a Clyde. Alebo Clyde. Tričko. Evička. Ľahká žena. Alebo oslovenie dievčat z ulice. Skúste, Martin. Radodajka. Radodajka, áno. Radodajka. Ideme na ďalšie slovíčko. Pozrieme sa spoločne, ako sa začína na K. Súbor zásad alebo pravidiel. Marta? Kanon. Kanón je dobré, hej. Marta, ešte potrebujete nejaké bodíky nazbierať, aby to bolo na postup? Tlačidlo ma nechce poslúchať. Tak skúste. Každé hudobné CD či platňa. Skúste. Album. Album, áno. No ja teraz potrebujem Matej dobiehať trošičku. Aj múdrosť je ich plná. Nič? Tak ďalšia. Pieskové má vraj v sebe vesmír. Máte? Zrnko. Zrnko. A teraz sa pomaličky rozhoduje medzi Matejom a Martou. Máte ešte 37 sekúnd. Bez nej by nebolo umenia. Čo by ste tam doplnili? Je to za 800, veľký záber. Alebo za 600. Vlastnosť vizionárov. Alebo fantázia človeka. Marti, ste sa vyblokovali a teraz možno môžete, áno? Predstavivosť. Predstavivosť tam vieme doplniť. Tak, posledné sekundy. Porucha. Skúste, Marta. Efekt. Defekt. Áno. Stihneme ešte slovíčko? Nie. Tak, pani Majta, defektom ste sa posunuli do ďalšieho kola. Radosť obrovská. Dobre sa na vás pozerá, ako sa tešíte. O tom to má byť vojna slov. Ale ja si myslím, že máte nie dôvod, aby ste zúfali. Nie. Je či nie? Nie. No tak za to. Ja si myslím, že to bolo veľmi príjemné, teda aj z našej strany, keď sme vás sledovali. Cítili ste sa dobre? Život je hra. Život je hra. Prídite si zahrať vojnu slov aj na budúce. Budeme sa tešiť. Ďakujeme Matejovi. Traja diváci, respektíve hráči sa takto tešia, ktorí postupujú do druhého kola. No a konkrétne je to Peter, Marti a Marta. Sú v druhom kole. Tak, a postupne ideme párovať. To znamená jednu z indícií, ktorú vám ponúknem k ucelenému, k plnému slovu. Spárujte za 500 bodov. Tak poďme teda na to. Čaká vás 5 minút krásnej hry. Incentíva môže byť druh očkovania pre deti, alebo pohnútka, alebo to môže byť politická strana. Čo to je, Peter? Pohnútka. Pohnútka, dobre. Pomaličky sa vzdialujete, dievčatá. Mínonoska je žena nesúca míny, alebo plavidlo na kladenie mín, alebo to môže byť loď na zneškodnenie mín. Peter. Loď na zneškodnenie mín. Plavidlo. Je toto plavidlo na ukladanie mín. Marta, vy ste vedeli? A vidíte, napriek tomu, že ste neodpovedali, získali ste 250 bodov, tak ako druhá vaša Marta. Máme ďalšie slovíčko pripravené. Ako znie?
toto sa bude čítať asi tvrdo, vádí. Môže byť odev hinduistu, alebo to môže byť vyschnuté riečište na Sahare, alebo sopka v Čile. Marta. Odev hinduistu. Je toto vyschnuté riečište na Sahare, takže teraz body ste ako keby vrátili darovali svojim. Ale tak to už obyčajne býva, možno aj oni vám niečo posunú, alebo nahráte teraz. Čubrica je ďalšie slovo. Je to hustá štica, alebo to môže byť balkánska zmes korenia, alebo smotanová pochuťka. Marti, viete? Balkánska zmes korenia. Dobre. Aj ste sa s tým stretli niekedy? Recina. Tekvicový olej. Alebo grécke víno. Alebo to môže byť špeciálne údená slanina. S týmto ste sa, teda vidím podľa reakcie, asi nestretli. Je toto grécke vínko. Grécke víno to je. 3,5 minúty ešte máte aj na slovo lorňon. Môžu tu byť okuliare s rukoveťou, alebo lord nižšieho stupňa, alebo druh tropického papagája. Marta, skúste. Okuliare s rukoveťou. Áno. Marta, ešte to môžete dohnať bodovo, pretože ešte máte naozaj dosť času. Lobelka je slovo ďalšie. Môže to byť lakovaná kabelka, alebo žena, ktorá lobuje, alebo vysoká jedovatá bylina. Marta, skúste. Vysoká jedovatá bylina. Výborne. Ďalších 500 bodov. Suflé. Ľahký nákyp. Alebo druh mušle. Alebo druh šifónovej šatky. Marta, opäť. Ľahký nákyp. A ste v hre. Marta, ste opäť v hre. Peter, Marti, pozor na to. Filister. Poďte si s tým poradiť. Človek bez Filipa. Alebo to môže byť blízkáč na ryby. Alebo aj toto. Úzkoprsý človek. Peter, skúste. Blízkač na ryby. Úzkoprsý človek. Je to ten, máte pravdu, je to ten úzkoprsý človek, takže Martušky získali po 250 bodov. Batika. Deduško v Bielorusku. Alebo rúra na krb. Alebo úprava látky farbením. Peter. Úprava látky farbením. Áno, teraz to bolo jednoznačné asi. Peter vyhral tento boj o prihlásenie sa, lebo je evidentne, že ste vedeli všetci. Protoplazma môže byť fyzikálny nezmysel, alebo 5. element chémie pre 6. ročník, alebo časť bunky. Peter bol rýchlejší. Časť bunky je správna odpoveď. Ešte nám zostáva niekoľko minút a niekoľko slov. Sepalum je slovo ďalšie. Kališný lístok na kvietku, alebo ponúkam túto indíciu, silný alkoholický drink, alebo postoj neprofesionálneho strelca. Necháte tak, alebo tipnete? Mysleli ste si, je to ten kališný lístok na kvietku. Len teraz ten bodový stav je taký, že taktika asi bude veľká vec v nasledujúcej minúte, ktorá vám zostáva. Mahomet, vyznávač islamu, alebo pálka Harryho Pottera, alebo špeciálny trhač machu. Čo to môže byť podľa vás? Čokoľvek to môže byť. Ale je to toto. Je to ten vyznávač islamu. Máte ešte čas, 45 sekúnd na toto kolo, aj na trému. Myslím, že ju nemáte. Na obrazovke áno. Je to nervozita, alebo majú vraj každý herec, alebo pre niekoho adrenalín pred akciou. Marti. Majú vraj každý herec. To je možné, ale má nervozitu, teda trému. Tak, body má Marta a Peter po 250. Manikúra. Kúpeľná liečba, alebo to môže byť malé kurča, alebo ošetrenie nechtov na rukách. Marti. Ošetrenie nechtov na rukách. A je to tak z dielničky vašej, dá sa povedať. Áno. Antabus je prostriedok na liečbu alkoholikov, alebo malý autobus, alebo dopravný prostriedok na Antarktíde. Peter. Prostriedok na liečbu alkoholikov.
A tak sa Marta potrebovala dostať k odpovedi Počula teraz. som, no, ale A vedeli by ste, túto odpoveď bola by No, správna nie. vo vašom No, prípade? Určite. A posunulo by vás to. Alebo minimálne by bol rozstrel. Pani Martuška, No, ďakujeme vám ďakujem veľmi pekne. pekne. Držte sa, všetko dobré. Ďakujem. No a nám zostala jedna Marta a jeden Peter a stretnete sa s nimi v 3. kole. Marti, môže vám už hovoriť Marta, alebo zostaňme pri Marti? Môžete mi hovoriť, Marta. Dobre. Peter, je to úplne jasné. Ten bodový stav, napriek tomu, že sa líši trošičku, dá sa povedať, že je vyrovnaný, pretože v tomto kole naozaj sa veľa toho môže zmeniť. Ponúknem vám 6 slov, z nich jedno bude logicky súvisieť s indíciou, vašou úlohou je ich spárovať. Slovo s tou indíciou. Tak nech sa páči. Začína sa 3-minútové kolo. Chce byť podobné kožušine. Marti, skúste. Leskimo. Áno, je to tak. Abeceda na dlhej púti. Skúste, Peter. Haja. Ten ďalekopis. Ten ďalekopis sme mysleli. Viete, ako to ide do súvisu? Posielame slova a nech ide. Strúhame ju aj bez noža. Marte? Kukurica. A teraz sme mysleli na grimasu. Lebo kukurica sa dá aj s nožom. Ale grimasu len bez noža. Poďme ďalej, vrátili ste teda 500 bodov Petrovi. Keltský národný pevec. Skúste, Marta. Bart. Dobre, áno. Keď som hovoril o tom, že toto kolo môže veľa zmeniť, tak teraz je to naozaj veľmi vyrovnané, rozdiel jednej odpovede medzi vami. Obchod na burze. Nič, žiadne slovo. Deal sa tomu hovorí. Peter, aj ste vedeli, Myslel som si. to neprišlo na vtedy, kedy malo. Tak skúšajte ďalšie slovíčka. Cirkevný poradca. Skúste. Konzultor. Áno, vybrali ste dobre slovo. Konzultor. Tak, a ideme na slova ďalšie. Je ich 6. Polodrahokam. Skúste ho tam nájsť, Marta. Ametist. Ametist. Súhlasíme. Je to akej farby? Akej farby je? Fialový, keby ste ho náhodou Červený niekedy som hľadali. chcela povedať, ale Možno taký ten lepší. Červený býva, myslím, rubín. Operný lovec. Operený lovec. Operný býva iba pevec. Tá haja teraz mala Martuška znieť. Na istotu vidím, že idete. Základná spoločenská jednotka. Marta, skúste. rodina. Rodina, to tam vidíme, je to jasné. Necelá minúta ešte. Tak uvidíme, že kto z koho teraz. Vrháci oštiep vo vode. Peter vás asi vyblokovalo. Marta, skúste, ak chcete. Harpúna. Harpúna, áno. Dobre. Tak, Peter, na plné obratky treba zabrať teraz. Nezničiteľný mechúrnik. Skúste, Marta. Nezmar. No jasné, nezmar. Poďme sa pozrieť na ďalšie indície. Napísal ľudskú komédiu. Marta. Balzak. Balzak. Škodcovia v záhrade. Skúste, Peter. Pliaga. Pliaga. Dobre ste vybrali. Hrubá tkanina. Skúste. Haras. Haras, dobre. Je to ovčia vlna, hrubá tkanina. Skončilo sa toto kolo. Peter, no nepomohlo to. Napriek tomu, že ste vstupovali do tohto kola s bodovým náskokom, tak ako som už povedal, toto kolo môže zmeniť veľa. Zmenilo to tak, že postupuje Marta ďalej. S Petrom sa rozlúčime. Verím, že aj s potleskom bol dobrý hráč. Ďakujeme veľmi pekne, Peter. No a čaká nás spoločne 4. kolo.
Marti, Marta, Martuška, Martula, Martulenka, ako vám doma hovoria? Marti. Marti? Ale aj Macka sa dá povedať. Dá, ale nezvykli. Moje mamine tak hovorievajú, lebo tiež sa volá Marta. Marti, tak ideme hrať o peniaze. 10 000 korún už máte, ja si myslím, že to je celkom príjemná správa. No a teraz je len na vás, koľko si nahráte. Ponuka, naozaj veľmi zaujímavá finančná z našej strany je, ukrojte si z toho čo najviac, asi viete, že máte 90 sekúnd čistého času a budeme vďaka finančne hodnoteným indíciám doplňať jednotlivé slovíčka. Nebudem vás vyrušovať, sústrete sa, to je vaše prvé slovo. Plavčík bez nej nemá rešpekt. Štartuje preteky. Vydáva pískot. Na vidieku vystrúhaná z dreva. Píšťalka, na toto slovo sme mysleli. Sústrete sa, máte čas. Prvý je najkrajší. Otláča sa na listy. Od smrtky ho nechceme. Psí je mokrý. Veľakrát ste sa s tým stretli. Bosk. Máte 31 sekúnd ešte. Nech sa páči, ďalšie slovo do ponuky je na L. Román Daniel Stýlovej. Nečítam. Tak si pomôžte touto indíciou. V lete nás osvieži. Pijával ju Joe. Skúste. Limonáda. Tak! Limonáda! Dobre, ešte máte čas. 1000 už máte. Slovo na M. Málo vody. Deti do nej skáču. Čo by ste povedali? Mláka. O milisekundu skôr, keby to bolo. Bolo by to naozaj správne, mali by ste ďalších 2500 korún. Takto, Marti, máte 1000 korún a ja vám ponúknem ešte možnosť násobiť ich. To znamená, že môže z toho byť 2000 korún v prípade, že pôjdete do jackpotu, ale to rozhodnutie je na vás. Idete hrať ďalej jackpot, alebo končíte tú hru. Obetujete 1000 korún, alebo... Ale tých 10 už mám. 10 máte garantované? Tak obetujem. Obetujete, alebo ich znásobíme. Hráme jackpot. $10 000 korún máte, to znamená, ja vám teraz ponúkam jackpot. Ak sa vám podarí dobre odpovedať, k čomu vám držíme palce, máte ešte o 1000 navyše, to znamená, znásobíte tú svoju sumu, ktorú ste si nahrali v 4. kole. V tomto prípade ide o 1000 korún. Doplňame slovičko vďaka indíciám, ktoré sú ukryté, vy si jednu z nich vyberte. Na odpoveď máte 15 sekúnd, takže neponáhľajte sa, alebo aj áno, ako len chcete. Nech sa páči, toto je to vaše slovo. A ktorú indíciu odkryjeme? Trojku. Sú z nej vianočné kolekcie. Čokoláda. Je to tak! Vyšlo vám to, takže predsa len veľa dôvodov na úsmev. Marti, po jackpote máte 2000 korún, ale vy ste sa pýtali, že či aj tých 10 000 korún. No samozrejme, je z toho 12 000 korún. Pekný deň. Ďakujem. Pekný deň ste začali, verím, že ho takto s úsmevom aj dokončíte. Gratulujeme, užívajte v zdraví, no a vám všetkým ďakujeme, že ste sledovali Vojnu slov a budeme sa tešiť, ak budete pri obrazovkách aj na budúce. Všetko dobré.